Čau, či ľudia, vítam vás u ďalšieho videa a mám jeden problém. Zmazal sa mi svet. No, tak to je problém, no. A tak som si založil nový, no a čo? Škoda. A skúsim si dať taký istý cieľ ako v tom druhom. Nájsť iron a prežiť noc. Natečím si drevo. takto. Jo, ale tady som to mal veľmi pekné miesto na bejsku, no. Som ešte hral potom a našiel som ešte trošku ďalej také. Aha. Jo. Pôjdem si urobiť crafting. Kde ste ďalší? Prasa! Teraz si hlavne musím zariadiť nejaké jedlo, no tak preto. Bum. A dneska už mám zapnuté zvuky, no hurá, idú mi, no. Jo. Oh, dedina! Dedina, jo! Tak tu môžem prežiť prvú noc. Jo, teraz iba iron nájsť. Jo, a tam je pes. Tak potom si pôjdem potom. Oj, tu je zvierat. Bum. Prečo? What? Mne to nejako laguje. No. Jo. A to tam je. Bum. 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 Jo. Zničí máš meč. Čo? Toto prešla, prežívam. Kde si ďalšie? Oni utiekli. Bum. Meso! Bum! Dva sa. Tri? Čo to boli tri? Neviem, bolo sa to ešte. Dobre. O, oh, villager. Tak, za čo mi dáš emerald? Za zemiak, hej? Skap. Ty? Máš tu nejaký beetroot? Čo to postel, to si zoberiem. Nejakú tu mám je teraz, čo je, halo? Ahoj. Ahoj, ešte raz. Máme tu gala. Oni tu majú gala. Nevadí. Bum. Počkaj, ja som si... On tam chcel obchodovať za chleba, za emeraldy, že? Tak ja som... Ja nemal búcha, teraz mi to bude asi drahšie, ne? No, tak by som si z toho robil chleba. Tak ale ty si urobím potom nejakú bejsku, ja som nejakú peknú skalu, ako som mal predtým. To už neviem, ale škoda, že som mi vymazal ten svet. A inak, dneska idem robiť stream. Takže môžete prísť, ak chcete. O nejakých 9:30 alebo tak nejako. To bude ma toho. Hej, bejlu. Tak. What? Čo to bolo? Čo mi to tak lagol? What? Dvadsaťdeväť. Mačka.
gdzie jesteś? Farmeczka! Było to taka maczka, jak to się idą otworzyć, czekaj. Ja sobie tym rychu poniaką rybu, jak chcę mać maczku. Czekaj. Są jakie ryby. Trzymałem ryby. Rybu. Jo, tu! Bum, ryba. Bum, ryba. Czekaj, tylko jedno. Aha, to nie jest. Bum. Nie, są topi! Tri. Bum. Jo. Bum. To jest takie rybka. A teraz chcę maczku. Teraz chcę maczku. Maczka, po co? Jo, mam frienda! Przeżyć noc, no tak nie wiem, czy teraz już znajdę Iron, ale potrzebuję nas na przeżyć noc. Czeska! Chleb, jo, chleba, jo. Mama! Poczekaj, to od kiedy się może maczka lagnąć? Poczekaj. Ako się budem volať, ja potom musím nájsť, neviem, tak. Poď sem. Jo, achievement. Toto... A tam... Čo predávaš? Mačička poda mnou. Ako to budem volať? Počkaj, ja ovca. Mačka, no poď za mnou. Ešte neviem, ako ťa budem volať, ne! Tak potom... Bum. Kto? Ty si hnusný. Ale počkaj! Ne, nie, nie, nie! Ja som... Čo som urobil? Nie! Aaaa! Prečo? Ja som taký pomalý, alebo čo? To je prvý krát, čo ma zabil golem. Ja mám svoje veci. Ja som chcel iron získať, aby som nemusel chodiť do dolohov. Nej! Nie! Čekaj! Tá mačka... Tá mačka už není moja? Čo? A toto je hrad. Musím, ako to si odpíkaš. Moja mačka! Už není moja, bum! Skapeš, bum! Kedy už konečne zomreš? Bum! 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 Jo! A idem si po moju mačku. Tu si. Hej, tu som. Ty si moja mačka. Poď sem. Poď sem, mačka. Poď sem. Ja som dobrý. Poď sem. Ja som dobrý. Jo! Dobre, mačka, poď sem. Poď sem, už si moja. Dobre. Ešte nejaké čestky by som tu chcel nájsť. Mačka. Ja, to si moja mačka.
Všetko vytrádnem aj sa plindy. Kde si mačka? Haló? Mačka? Nebudeš tu. Poďže za mnou. Potom ti tam položím tú posteľ, je to presne táto. Potom ti tam položím tú posteľ, poď. Keď si nájdeme niečo na bývanie, poď. Jo, si mačka dobrá. Brewing stand? Oj, jo, mám... Wow. Nebol som zde. Tu ja... tam som sa obývať, ale to je mačka, kde si? Haló? Mačka? Kde je zase? Čím? Kde si? Tak prežil som noc, mám iron a dneska dám stream. Gold nuggety. Ešte idem nájsť mačku, aspoň sa pokúsim. Kde je? Ale... Tak. Tak ja sa s vami lúčim. Aj s mojou mačkou. Zatiaľ... Čaute.